dostali sme aj my takéto informácie, že proste tento tlak bude na mňa vyvíjaný, budú ma sa snažiť diskreditovať, teraz to bolo 6 kg heroínu, zajtra to môžu byť ľudské orgány, a pozajtra to môže byť nejaký terorizmus, proste chcú proste nás vyklať. Alebo, a to je jedna možnosť, že proste a zároveň to vytvára podobie na to, aby proste rozvyklali nejakých našich poslancov, ale toto u nás nehrozí, tam sme pevne zomknutí, ale potom ďalej môže to byť aj hra na to, aby napríklad taký Béla Bugár si to mohol odôvodniť. Tak čo, nemôže ísť s pravicou, kde bude Kollár, pretože to je ten dealer drog, nie? Však ako tam nemôže byť. Proste si to bude potrebovať ospravedlniť pred tými svojimi voličmi. Prečo musí ísť k tomu Ficovi, aj keby teda nerád, ale musí. Viete, toto sú tie hry. A toto už sú spravodajské hry, to sú také veľmi nepekné, nečisté, ale nie je to jedno. Vážení, ja sa nemám čoho báť. Rozumiete ma? Jednak som nič nikdy nespravil. Aha. Viete, kto sa môže bať, sú tí oligarchovia, že jedného dňa skončia. Oni keď teraz to ešte ustoja, tak ale o 4 roky spadnú 100%. Ale to potom bude iné to, čo. Zapadá do toho konceptu aj možno nátlaku to, že napríklad dneska sa Beblavý zo siete zdal toho podpredsedníckeho miesta, Procházka prísna stretnutie s Kaliňákom. No, toto sú tie veci, viete, na jednej strane, viete, ten pán Beblavý ako mne on není zrovna sympatický, to poviem rovno, jak je. Ale musím povedať jednu vec, ten chlap má gule. A ten chlap má nejakú vnútornú, pevnú integritu, ktorá proste on nestratil svoj ksicht, proste on keď je raz proti Ficovi, a toto mu jeho predseda urobil, však určite nešiel do strany sieť Beblavý len preto, že by mal na konci dňa svojim hlasom hlasovať za Fica, tak to určite nie. A ten človek, vidíte, ako ten jeho predseda, ale ja mám pocit, že ten jeho predseda začínam vážne mať obavy o jeho duševné zdravie, lebo to, čo vykonáva pán Procházka, tak si myslím, že keby boli voľby dnes, tak sieť má tak 2-3%. No ale postavme to opačne. Bola by Procházková sieť spoľahlivým partnerom v nejakej pravicovej vláde? Na základe tohoto, čo dneska poznáme, jeho správania, že s Ficom, neficom, a keď nie s Ficom, tak s Kaliňákom? No viete, ja si myslím, že zoberte si, že myslím, že majú 10 hlasov, teda 10 poslancov, áno? A keby sa pridal, že to je pravicová strana, aspoň sa tak tváril ten človek, a keby sa pridal k pravici, tak on by už potom mohol robiť, čo chcel, maximálne by on mohol odskočiť. Ale tí ostatní poslanci by už ostali na pravej strane, lebo tam by asi ten zdravý rozum zvíťazil. A aké sú vaše vzťahy? Vy ste vybuchali Procházku pred voľbami v podstate na tom, že z FIO-banky si požičal 3 milióny, vy to meno poznáte, doručí. Procházka ho tiež pozná. Nie je to práve tá oligarchistická strana? Je, samozrejme, že je. Ja som to stále hovoril. Podľa toho potom nie je slobodný človek. On není slobodný človek, však vidíte, čo s ním robia. Každý deň ho otočia inak. Buď ho otočí nejaká choroba, alebo ho otočí nejaký oligarcha. Ale jedno aj druhé je špatne. A za tejto situácie stále trváte na tom, že je dobré riešenie s nimi z vlády? 9 poslancov je fajn, keď sa priklonia na pravicovú stranu. Tí sa na tento problém nemajú.